volám sa Dáša Černá-Gejdošová a rada by som vám predstavila knižku Mark Girasa 21 dní. Knižka pôvodne bola koncipovaná tak, že mala vypovedať o 21 témach. Ale nakoniec sú v knihe prepísané rozhovory počas 21 dní, v ktorých je cítiť Markovú jedinečnú energiu. Kniha hovorí o Markovom vnímaní a pohľade na myslenie, na financie, na zdravie, na šťastie, na rodinu, smútok, peniaze, harmóniu, vďačnosť, pohľad na ciele, na seba samého, o vzťahoch, o práci, vzdelávaní. Skrátka, je to kniha, ktorá vystihuje, ako vníma život a svet Mark Girasa. Dočítate sa tu aj o viere, náboženstve a šamanizme, o pone, Hari Krišne a o štyroch dohodách. Kniha zabrda veľmi zľahka do spirituality. Viac spirituálna je jeho ale druhá knižka Mark Girasa Cesty poznání. V tejto knižke nazriete do Markovho detstva, jeho výchovy, kde ho vychovala jeho mamina. Na tú dobu bola úplne inak duchovne zameraná, čo je vidieť aj v Markovom správaní. Taktiež je v knižke spomínaný Markov otec, ktorý mu odovzdal tú úžasnú energiu, ktorou nás neustále obklopuje. Každému na stretnutí s Markom odporúčam, aby ho objal a potom objatí získate neskutočne príjemnú energiu, až tak veľkú, že môžete jej súdy gúlať. Knižka je pretkaná aj fotografiami. Sú tu fotografie Markovej rodiny, známych osobností, ľudí, ktorých Mark podporoval, ktorí podporovali jeho a od ktorých sa samozrejme učil. Verím, že touto knižkou spoznáte Marka Girasu trošku inak ako zo seminárov a televízie. Ak si zakúpite knižku Mark Girasa 21 dní na mojom webe a prídete na naše podujatie, veľmi rád vám Mark napíše osobné venovanie. Prajem vám príjemný deň a milé čítanie.